Dnes budeme svedkami priameho prenosu z veľmi dôležitého zasadnutia. Aké to bude zasadnutie, pýtame sa spolu s vami jedného z prítomných v zasadacej sieni. Pardon. Prosím. Aké to tu bude dnes zasadnutie? Dnes tu bude zasadnutie MVPPPP. Čo je to MVPPPP? Pýtame sa spolu s vami jedného z prítomných v zasadacej sieni. MVPPPP je Medzinárodný výbor pre pomoc postihnutým prievanom. Koľko členov má tento výbor? Pýtame sa spolu s vami a tak ďalej, tak ďalej. Tento výbor má 2 členov. Jeden je predseda. Predpokladám, že... Áno, veľmi správne predpokladáte. Predsedom Medzinárodného výboru som ja. Nuž a vy ste člen, prosím. Ďakujem. Nie. Zvoniť budem ja. Ja som predseda. Otváram zasadnutie Medzinárodného výboru pre pomoc postihnutým prievanom. Prosím, ujmite sa slova. Ďakujem. Otváram zasadnutie výboru pre pomoc postihnutým prievanom a vítam na ňom predovšetkým nášho predsedu. Ďakujem. Odkedy nestupuje tento náš medzinárodný výbor, poriadne podkurujeme prievanu. My prví sme tento prievan objavili, my prví sme dostali aj nádchu. Ďakujem za pozornosť. No. Ďakujem predsedovi za úvodné slova. Teraz dovolte, aby som predložil na schválenie návrh rokovacieho programu. Kto je za tento návrh? Nech zdvihne ruku. Ďakujem, návrh je jednohlasne prijatý. Prosím predsedu, aby predniesol správu. Prosím. Vážený prítomný. Svojho času sa ma kto si opýtal, prečo práve prievan, prečo nie vetrík, alebo Vánok. A ja som mu hneď svojho času odpovedal, že vetrík pofukuje, Vánok povieva, ale prievan šarapatí. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem predsedovi za prednesenú správu a otváram diskusiu. Hlási sa niekto? No, kým sa osmelíte, povedal by som pár slov k prednesenej správe ja. Nuž tak, ja len tak z poznámok, ja si myslím, že správa bola taká kratučká, že až. Čo už o prievane nahovoríš? A hotovo. Kratučká. Áno. Že až. Skončili ste? Áno, prosím. Hlási sa ešte niekto? Nikto. V tom prípade by som váš diskusný príspevok zhrnul. Vy teda tvrdíte, že moja správa bola krátka, Áno, pozrite sa. Chcete tým povedať, že ja už teda na boj proti prievanu nestačím. Ale pravda je taká, že v poslednom čase neťahá do dverí, ale ťahá z papulí. Rôznych takýchto rozvravených nactiútrhačov, rôznych zakuklených mamonárov, fňukáčov a rôznych pochybených živlov. I mne stačí, že ja som správu skrátil, že im chcem ušetriť drahocenný pracovný čas. No prosím, v tom prípade si otvorte dvere, narobte tu prievan, prosím, popasujte sa s nádchou. Lenže v tom prípade si robte predsedu vy. Ja to robiť nemusím. Keď je to takto, ďakujem bývalému predsedovi. Nasleduje voľba nového predsedu. Keďže nie je to iných návrhov, navrhujem, aby som za predsedu bol zvolený ja. Je niekto proti? Nuž, keď nie, tak ja to beriem. Ale ja som to len tak v rámci diskusie symbolicky však. Slovko sem, slovko tam. Ja som to... Čo bolo? Aký je ďalší bod programu? Tak teda kultúrna vložka. Tak, pokračujeme v rokovaní. Má takto čo? Ja. Ja navrhujem, aby sme do rokovania zaradili ďalší bod programu, na ktorý sme ako si pozabudli. No čo také? Prestávku. No prosím, prestávku môže. Najvyšší čas. Nalej, prosím ťa. Ďakujem. Čo povieš na tú kultúrnu vložku, čo sme videli teraz? Ale celkom dobre nacvičená. Akurát sa mi zdalo, že v
tej neúnosne hravej melódii sa ako si strácala základná myšlienka. Už tak hej, ja by som takto povedal. Základná myšlienka sa vždy vytratí, keď však ju neberú v kontexte. Mne skôr vadilo, že tí umelci nezaradili do kultúrnej vložky akúsi takú nadčasovú parabolu. Ale ešte, prosím ťa. Ďakujem. Vieš, poviem ti. Škoda, že v tom programe nevystupovala vaša Anča. Tá nikdy nezabudne do svojho vystúpenia zaradiť nadčasovú parabolu. Naopak, tá vždy nezištne zaradí do svojej kultúrnej vložky ešte aj nadčasovú hyperbolu. A prečo vlastne nevystupovala? Dnes nemohla. Čo? Zasa rodila. Najznámejších televíznych tváričiek sme mali možnosť pozvať Žovku. Nie, len to nie. Moja žena ju neznáša. Minule hrala v televízii Hrbatú. Také mladé dievča, takto sa spotvorí kvôli peniazom. Fuj. Všeli, čo povysielajú v tej televízii, len aby človeka rozčertili. Keď sme sa už takto náhodou stretli vo foaje, čo teba v poslednom čase najviac rozčertilo? Ty. A môžem úprimne? No pravda, že vede prestávka. Čo si mi to ty vyparatil? Kde? No tak čo si mi urobil? Kde? No tak ako sa ja ukážem doma? Čo? Tak manželka mi aj vankuš vyšila takto predseda s takými dvomi motívmi. Teraz prídem domov a čo poviem? A čo to? A to ubohé dieťa? A ty, nechceš byť podpredseda? Manželka ti vyšia na vankuš len 3 písmenka. Pod, predseda tam zostane a motýliky tiež. No. Končíme prestávku, pokračujeme v rokovaní. Nasledujú voľby podpredsedu. Navrhujem, aby som za podpredsedu bol zvolený ja. Kto je za, nech zdvihne ruku. Nikto. A kto je proti? Jednohlasný. Ty počuj, ako sme sa cez prestávku dohodli. Čo sa nepamätáš? Taký... A čo? Veď si videl, neprešlo to. Kto bude teraz robiť podpredsedu? Ja. Už dáko to už musím zvládnuť. Aký je ďalší bod rokovania? Tak kultúrna vložka. Otváram poslednú časť zasadania. Má niekto niečo? Zase vy. Ja, áno. Pozdravuje ťa, Lojzo. No, ďakujem, odovzdám. Ešte niečo? Odkazuje ti, že tie ďalšie obložené chlebičky už nedovezie. Čo? A čo budeme jesť cez ďalšiu prestávku? Musíme zvolať operatívku. Rýchlo operatívku. Otváram operatívku. No. Čo navrhuješ, Matej? Ja nie som Matej. A na operatívke je to jedno. Aha. Na operatívke treba rýchlo konať. No pomaly operatívku vediem ja. Čo navrhuješ ty? Prestávku. A čo si sa zbláznil? Veď Lojzo vybuchol. Čo by sme jedli cez prestávku? Radšej rýchlo dokončíme zasadnutie, kým ešte vládzeme, nie? No, a čo keď nevydržíme? Podhrízame ceruzky ako minule. A nedali by sa tie chlebičky ako pourgovať? Presňal si sa pourgovať, nepoznáš Lojza? Pamätáš sa, keď sme minule urgovali tie minerálky? Pamätáš sa na tú prestrelku? To je pravda. S Lojzom sa neradno zahrávať. Kvôli dvom chlebičkom sa nedám zabiť. Rýchlo povedz to záverečné slovo a hýbaj domov. Tak. Končím zasadnutie Medzinárodného výboru pre pomoc postihnutým prievanom a želám vám všetkým do ďalšej práce veľa úspechov. Ešte si zabudol povedať, keď bude budúce zasadnutie. Tu ti odkážem po tajomničke. Kto teraz robí tajomničku? Ja. Pozdravuj vaši doma. Ktorý ideš? 19:16. A ty? Pre mňa príde Kubo na motorke.